si tie teritória, hej. Ale keď už raz to začal robiť, že neskôr je to, tak potom stále chodí a cvrka na tie isté miesta. A on v lese musí každý strom ocikať. No a? Tak by si poznal, čo je. A to je, že on ideme ráno ho dáme vycikať vonku, ale trošku vycíka sa, lebo vie, že potom pôjde na prechádzku, aby mohol vesne zašušiť. Už sa nedá. Nedouška. Nedaj sa. Nedá sa. Ja sa nedám, ale ona chňapne a trime. Na takú papuču si ešte nevidel, on však nevidel. Náš ujo vpredu, keď bol mladý, on tiež bol ako v tom zväze. A jeden rok mu pridelili farbiára, ale to bol hanoverský. Ale taký podobný, svetlejčí.